brutálny vlogísek. Sme v Banskej Bystrici na vianočných trhoch. Je tu so mnou tento retard. Potom tieto dve slečny. Tak teraz jeli čo? Ideme na svažáček? Slečne, nebezpečné. Vyzerá to tu pekne, krása. A uvidíme sa v nejakej lokácii. I like alcohol very well. Tak, došli sme do jazzového klubu Fogo Fogo a je to tam fajn a hodím vám som nejaký prestrih, hej, čiže Dobré ráno, teraz sme sa zobudili a akože noc bola veľmi zaujímavá. Dostal som 3-krát na budku, ale mali by ste vidieť tých ostatných, ale ne, sa vám dojem však, čo je. A po tom koncerte, alebo jak to povedať, sme išli fajnovo sa nájsť, išli sme na kebab, na pizzu a potom sme došli do karavanu a proste sme zaspali. Kde? Čo? Jo. A tak, keď ideme teraz do Kropu a potom domov, čiže asi sa vám ozvem z Kropu. Kam sme sa išli nájsť? Kam ideme sa ešte nájsť? Čiže kam sme sa išli nájsť? McDonald's. Na raňajky? Áno. Čo si dala? Taštičku, hranolky. A hračku? Hračku, čo zjem. Zješ hračku? Dúfam, že dostanem Princess Peach. Dostaneš Bowsera. To mi ani nehovor. Lebo jeho nechcem. Ale táto nemáme ešte jedlo, čiže čakáme.
Dobrú chuť. Čo to máš? Neviem, čo si to prosím, Princess Peach. To si. Aký, hovorím, že Princess Peach dostaneme. Ale nejaká hnedá je. Si ju vymočili v Coca-Cole. Asi hej. Ja jej môžeme dať stickers na ňu. Ale jednu stickersku si zoberiem. Hej, počkaj, nie. Na dvere. Na dvere, čo si? Tak potom dobrú chuť, Eli. Ďakujem, dobrú chuť. A budeš, že inak aj jesť a nebudeš sa iba hrať s tým. To ešte uvidím. OK. Už iba čakať na ostatných, kým si vyberú čo chcú a ideme preč. Sme doma, more.